Bolo to v roku 1924, keď Vojtech Braun Bukovský, košický športový nadšenec, organizátor a novinár, navštívil olympijské hry v Paríži. Nadšenie, za kým sa vrátil domov, sa pretavilo do rozhodnutia zorganizovať maratónsky beh, pretože práve táto disciplína ho v Paríži najviac očarila. A tak sa aj stalo. Od tejto chvíle uplynulo 100 rokov, počas ktorých sa Medzinárodný maratón mieru v Košiciach stal jedným z najvýznamnejších a najprestížnejších športových podujatí. Zatiaľ, čo v prvom maratónskom behu sa zúčastnilo len 8 odvážlivcov, v súčasnosti sa na štart Medzinárodného maratónu mieru v Košiciach, ktorý je najstarším maratónom v Európe a tretím najstarším na svete, každý rok postavia tisíce účastníkov. Tento rok k nám zavítali zo 64 krajín sveta a ďalšie 10 000 povzbudzovali bežcov na trati. Východoslovenská vodárenská spoločnosť, najväčšia vodárenská spoločnosť v Slovenskej republike, je dlhoročným partnerom a podporovateľom Medzinárodného maratónu mieru v Košiciach. Zabezpečuje nesmierne dôležitý pitný režim športovcov, ako aj osvieženie pre návštevníkov a fanúšikov. Podľa odhadov organizátorov ešte pred samotným podujatím očakávalo sa, že len športovci vypijú asi 40 000 litrov vody. Maratónskych bežcov čakalo tradične 8 občerstvovacích staníc, z toho 2 veľké pripravila Východoslovenská vodárenská spoločnosť na Aničke a na Rastislavovej ulici. Pre verejnosť bol aj tento rok už tradične k dispozícii obľúbený vodný bar vo forme vodného prívesu aj s malou pozornosťou pre každého návštevníka. Nemenej dôležitou súčasťou tohto prestížneho podujatia svetového významu je však aj aktívna športová účasť Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Tu každoročne reprezentujú jej zamestnanci, ktorí k nej pristupujú rovnako zodpovedne ako k svojej práci. Tento jubilejný rok Východoslovenskú vodárenskú spoločnosť hrdo reprezentovalo 36 zamestnancov. Tí obsiahli takmer všetky kategórie, to jest maratón, polmaratón, minimaratón aj štafetu 4x4 a predviedli naozaj skvelé výkony za aktívnej podpory a fandenia svojich kolegov aj verejnosti. Za svoj výkon, ktorému predchádzala niekoľkomesačná svedomitá príprava, si zaslúžia naozaj veľký obdiv, ale to vlastne úplne všetci účastníci Medzinárodného maratónu v Košiciach. Tak dovidenia zase o rok.